Nie rozbierz to hlavou, nie rozbierz to hlavou. Pozor na psa. Hlavou, to je všetko o akumulácii. Ja sa vrátim za 10 sekúnd. Však si nažraný, vole. Ania! Nie. Hlavou. Počkaj, to ide hlavou. No, vidíš. Aby videl, hej, že to je... Dobre, druhé kolo. A to ešte horšie sa rozjebuje také.